Karin si išla odliečiť predtým minule a máme pič produktov. Uvidíte, keď to budem na ňu padlať. Takže čau. Ja už nevidím. Dobre, už nevidím. Kde máš tvár? Tu. Nahmataj si. Tuto. Počkaj vlasy. Dobre, stačí. No a druhé oko. Ale kde si? Tu máš. A tu nejak. Tohle. Čo padlo? Je to nejaký produkt, čo používam? Áno, lip oil ti padol. Aha, ok. Lip oil. Čo robíš tu? Čo sa ma dotýkaš? Posúcham. Ešte tieto produkty. Za chvíľku! No, Krásne. dobre, nejako to stačí. Dúfam, že to nie je špinavé od tej špirály. Nie. Hotovo. Jasné, nejako neriešim, proste tak to nejak. Tak. Fuj, smrdí to. Ďakujem. Dobre. Pusu, nadstav. Tak, nejak takto, no. Neviem, či sa to vôbec namalovalo, ale... Dobre, tak a tak, no, hotovo. Idem sa pozrieť, môžem? OK, uvidíme sa u ďalšieho partu. Ja si toto nebudem zmývať a idem ja ju malovať. Bye, kúkajte na ďalší part. Dokiaľ mne to nejde zmýť ľudia. Takže mydlo a Karin si to zmýva. Ale nejak jej to ide, podľa mňa. Hej, mydlo je najlepšie na tvár. Nie, nehovorte, že proste mydlo by sa na tvár nenadali. Každý má inú pokožku a bye. U ďalšieho videa. Ja vyzerám v pohode. Zatiaľ. Ja sa bojím. Ale požičaš mi mobil. Pozriem sa. Nie, niečo sa pozriem, na môj sa nemôžeš pozrieť. Nemôžem pozrieť, však natáčam. A na čo chceš mobil? Ty máš nejaké dlhé myhalnice, počúvaj ma. Že? Preto, lebo si každý deň sa o ne starám. Každý deň sa o svoje myhalnice starám. Tam si tam bude riasenku. To stačí. Alebo priesvitnú riasku. To stačí No podľa nie. mňa. No. A za chvíľu pôjdeme do bazénu. Keď ešte namalujem mňa a ja sa odbytím. O 100 rokov. Ale už to máš dobré. Dobre. To máš v pohode. Počkaj, ako Ježík baba, ale... Dobre, počkaj, sa katkáš. Pole.